Niektoré miesta na Slovensku sú opradené tajomstvom. Miesta, kam sa po zotmení neodvážite vstúpiť sami. Dnes vás vezmem na jedno z nich. Na miesto, kde kamene rozprávajú príbehy. Príbehy o rytieroch, čo spia pod zemou, o mocnej energii, ktorá priťahuje záhadológov z celého sveta. Ale aj o niečom oveľa staršom a temnejšom. Vítajte uprostred tajomných šiavnických vrchov. Vítajte na Sitne. A verte mi, toto miesto nie je len obyčajný kopec. So Sitnom je spojených veľa zaujímavých legend, ktoré robia zo Sitna tajomné miesto. Či už sú založené na pravde, alebo bujnej fantázii ľudí, nevieme. Urobte si vlastný názor a dajte mi vedieť v komentároch, čo si o tom myslíte. Najznámejšia legenda je o zakliatých rytieroch. Niekdajší hradný pán, knieža Stojmír, mal 2 synov. Keď bol na smrteľnej posteli, zavolal si oboch synov. Ako to bývalo vtedy bežné, celý majetok daroval staršiemu bratovi Týrovi. Mladší Želibor začal žiarliť a preto si na malom Sitne v Sitniancoch postavil vlastný hrad. Situácia medzi bratmi sa vyostrila počas polovačky, keď si obaja robili nároky na uloveného jelenia. Strhla sa bitka a prísľub otcovi o panovaní v jednote a miery upadol do zabudnutia. Pohanský kňaz Nákon sa snažil o ich zmierenie, no keď si napriek tomu nedali poradiť, zaklial oboch bratov do sitnianskych skál. Mocným hlasom zvolal, aby sa tieto skaly neotvorili skôr, ako národ bude volať o pomoc. Až vtedy bratia dokážu odčiniť svoj hriech. Kľatbu sprevádzala silná búrka a blesk, ktorý otvoril skalu a tá rytierov poňala do svojich útrob. A tak bratia čakajú, kedy ich Slováci zavolajú. Povráva sa, že každých 7 rokov sa brány Sitna otvoria a ozýva sa už, keď nedostanú odpoveď, brány sa opäť zatvoria a chlapci zostávajú zakliatí na ďalších 7 rokov. Traduje sa, že keď bude Slovákom najhoršie, sitnianski rytieri im prídu na pomoc. Druhá legenda je o tajomnom hlase. Na hrade sa stretli 2 chlapci. Šimon bol urodzený, bohatý, sebavedomý, drzý a hlúpy. Marek bol zas chudobný, šikovný, pracovitý a múdry. Mareka zaujali kázne od pátra Anzelma, bzovického kláštora, ktorý hovoril, že všetci ľudia sú si rovní. Ibaže táto rovnosť platí až na onom svete pred tvárou Boha, avšak to už Marek pozabudol. V tom čase musí bohatým slúžiť. Pri hre na polovníka a medveďa divoký medveď Marek oplieska ostrom bohatého polovníka Šimona, ktorému pribehnú na pomoc pandúry a medveďa tak stlčú, že ten sa takmer rok musí liečiť zo všetkých zranení. Kým sa vylieči, rozhodne sa, že zo Sitna musí aj s matkou utiecť do Hondruše k baníkom. Stane sa haviarom, priamym kráľovým poddaným a Balaša, pán Sitna, už nad ním nebude mať moc. Stalo sa. Utiekli a z Mareka sa rokmi stal úspešný baník, ibaže matka mu chorľavela a on sa o ňu musel postarať. Do Dudiniec k liečivej vode to z Hodruše nebolo tak ďaleko, aby tá matku neodviezol. Staral sa o ňu a keď sa jej polepšilo, nechali ju v opatere Samaritánok a sám sa vrátil do práce. O mesiac neskôr v presvedčení, že už zdravú mať bude môcť domov zobrať, sa vrátil do Dudiniec. Ibaže v okolí liečivých prameňov to vyzeralo ako po tureckom vpáde. Matku si našiel vo vode mŕtvu. Skazu nespôsobil turecký vpád, ale mladý pán zo Sitna, Šimon Balaša. Marek matku pochoval, vlastnú rodinu, manželku s deťmi zaopatril a na dlhý čas sa z Hodruše stratil. V rovnakom čase sa mladému Balašovi začali diať čudné veci. Keď sa viezol lesom na obľúbenom koňovi, priamo popred nos mu preletel šíp. Potom prišla búrka tak silná, že všetci na hrade nadobudli presvedčenie, že tá aj hrad zborí. Keď sa táto skončila a hrad neutrpel žiadne škody, Balaša opäť sadol na koňa a šiel sa do Šiavnice chváliť. Ďaleko nezašiel, lebo na cestu popadali stromy. Ibaže ako si čudne z oboch strán, čo ani búrka spraviť nemohla. Vrátil sa späť a všetky dobré noci sa zmenili na horor. Noc čo noc sa mu prihováral hromový hlas, ktorý ho vyzýval sčítať svoje hriechy. Keď jednej noci aj vojaci na hradbách začuli: Skapeš, Šimon Balaša, ako skápali nevinné obeti v dudinských močiaroch. Mnohí pochopili, že všetky žarty skončili. Kto neuveril, ten pochopil, keď po dlhom hľadaní dolu pod skalami našli Balašovo mŕtve telo.
Správa o smrti Surovca sa krajom rozniesla ako vôňa malín v letnom vánku. V jedno nedeľné popoludnie sa domov aj Marek vrátil. Pre ženu a deti mal len jedno vysvetlenie. Bol som u svätého pustovníka. Kajal som sa, že som si nedobre strážil chuderú mať. Ďalšou zaujímavou legendou je o Tatárskej lúke. Je to príbeh o tom, ako Sitno a celú Šťavnicu obliehali Turci a Tatári. Pre vysoké opevnenia a bralá nevedeli dobiť obyvateľov Sitna, tak vymysleli iný plán. Chceli ich nechať vyhladovať. Okolo Sitna si rozložili tábor a hlavný stan mali priamo na Tatárskej lúke. Miestni obyvatelia však mali rozum. Vymysleli plán, ako okabátiť nepriateľa. Z posledných zásob múky, ktoré im zostali, upiekli obrovský koláč. Zhodili ho z brál dole na Tatárskú lúku, ako znak toho, že majú ešte dosť potravín. Turci a Tatári im uverili a odišli preč. Ďalšia legenda je spojená s čertami. Jedného dňa mali na Sitne svadbu čertí. Poslali posla do sebe chlieb, aby našiel hudcov na svadbu. Dohodol sa s predňakom Ozánkom. Ozánko zavolal svoju družinu a utekali na svadbu. Čo im bolo veľmi divné, že mladucha bola obesené dievča. Keď s ňou jeden čert dotancoval, zavesil ju. Druhý ju musel odkvačiť, aby s ňou mohol tancovať tiež. Ozánko tomu nechápal, považoval to za nekresťanské a vyšiel sa von nadýchať čerstvého vzduchu. Poobzeral sa po dvore a vošiel do stajní. Bolo tam veľa koní a tu na neho niekto zavolal. Vitaj, Ozánko, kde si sa tu vzal? Obzeral sa okolo, ale nikoho nevidel. Či ma nepoznáš? Ozval sa jeden kôň. Ja som ladianský Išpán. Toho ja som poznal dobre, lebo ma veľa ráz na paštinu dal vypalicovať. No vidíš, Ozánko, za to som tu teraz do koňa zakliatý. Ale ti aspoň dobrú radu dám. Keď vám za hudbu peniaze budú dávať, neberte, ale pýtajte si z toho uhlia, čo je v kúte. Húci tak urobili. Po svadbe kapsičky uhlím naplnili a pobrali sa domov. Ako náhle prišli na beľudský chotár, kapsičky im oťažili a spadli z pliec. I dívajú sa dnu a čo vidia? Kapsičky boli plné zlata, ledva ich domov doniesli. Menej známa povesť je povesť o dvoch bralách Sitna, ktoré sa nazývajú blíženci. Podľa legendy to mali byť súrodenci, ktorí skameneli, keď utekali pred hradným pánom. Hradný pán chcel ich sestru zamurovať v hradnej veži, aby bola pevnosť nedobytná. Na poslednú chvíľu sa jej bratovi podarilo oslobodiť ju, avšak pri úteku ich zbadala hradná stráž a zalarmovali šlachtica. Začala sa poriadna naháňačka. Súrodenci utekali, čo im sily stačili. Avšak keď ich už skoro dobiehali psi, rozhodli sa, že radšej skočia z brala, ako by mali hníť vo väzení. Nezomreli, ale skameneli v skoku. V Sitne sa nachádza skutočne zaujímavá lokalita menom Val Obrov. Val Obrov, nachádzajúci sa v blízkosti vrcholu Sitna, je mohutný kamenný val, ktorý obklopuje časť vrchu. Ide o prastaré opevnenie, ktoré bolo vybudované už v dobe bronzovej, teda pred viac ako 3000 rokmi. Tento kamenný val má miestami hrúbku až 4 metre a výšku 2 metre, čo je na tú dobu neuveriteľné. Nik presne nevie, ako ho praveky ľudia dokázali postaviť, bez železných nástrojov, techniky či zvierat na ťahanie. Názov Val Obrov vznikol preto, že ľudia si v minulosti nevedeli predstaviť, ako mohli také obrovské stavby vytvoriť bežní ľudia. Preto vznikla legenda, že to museli byť obry alebo nadprirodzené bytosti, ktoré ho postavili. Tento názov sa zachoval dodnes. Vedci sa domnievajú, že val slúžil ako opevnenie pravekého hradiska na Sitne alebo obrana proti nepriateľom, alebo dokonca ako rituálny alebo kultový priestor, kde sa odohrávali obrady. Vnútro valu bolo zrejme osídlené, čo potvrdzujú archeologické nálezy, keramika, kosti, nástroje. Okolie valu pôsobí tajomne a energeticky silne. Mnohí návštevníci hovoria o zvláštnom tichu, pocite záhadnej prítomnosti alebo dokonca o zvláštnych zvukoch. Niektorí ezoterici tvrdia, že Val Obrov je energetické miesto, silové centrum Slovenska. Názov Sitno bolo kedysi ponímané ako peklo. Dodnes sa používajú výrazy ako Sitno, peklo, všetko jedno. Bodaj si sa prepadol do najhlbšieho Sitna. Ako zastaralý výraz s významom peklo udáva Sitno aj slovník slovenského jazyka. V tomto duchu ho použila aj Timravá. Takže mi chod do Sitna. Hviezdoslav, čo nepríde, kde v Sitne trčí. Tajovský,
Vy by ste chceli za ruku aj mňa celého tá do Sitna stiahnuť. A Jan Kolár. Klčem strašným brány do Sitna. Matej Bell už v roku 1742 spomína preklínanie. Choď do Sitna s tebou. Podľa slavistu Martina Pukanca je veľmi nepravdepodobné, aby si tento význam Matej Bell a ostatní slovenskí vzdelanci vymysleli, čo znamená, že pri najmenšom v prvej polovici 18. storočia výraz Sitno skutočne znamenal peklo. Najvyšší vrch tohto pohoria má výšku 1009 metrov nad morom. Napriek tomu sa stal našim národným vrchom. Na prvý pohľad je to obyčajný kopec pokrytý lesom. Neodmysliteľnou súčasťou okolia Sitna je na západe Počúvadlianske jazero. Na severozápade pod masívom je známa Tatarská lúka a nad ňou Petrov vrch. Vrch Sitno leží v chránenej oblasti. No ak sa pozrieme hlbšie, zistíme, že Sitno je miestom s tisícročnou históriou, mystickými legendami a energiou, ktorá priťahuje nielen turistov, ale aj tých, čo hľadajú niečo viac. Tajomno, pokoj či odpovede. Prvé stopy ľudskej prítomnosti na Sitne siahajú až do doby bronzovej. Archeológovia tu objavili pozostatky pravekých obydlí, opevnení a náradia. Vrch slúžil ako strategický bod a svätyňa. Vďaka svojej výške a polohe ponúkal výborný výhľad do okolia, čo využívali obyvatelia pri obrane a komunikácii. Nálezy dokazujú, že svahy Sitna osídlili neskôr Slovania. Početného osídlenia sa dočkal v 11. až 12. storočí, keď Banská Štiavnica nadobudla význam rudného revíru. V 13. storočí na jeho vrchole vznikol hrad Sitno. Bol súčasťou siete hradov, ktoré chránili banské mestá a obchodné cesty. Hrad Sitno vznikol aj z dôvodu zabezpečenia ťažby rúd. Hrad menil majiteľov, zažil boje, prestavby aj požiare. Nálezy potvrdzujú, že v prvej polovici 13. storočia hrad slúžil ako útočisko pred tatárskym vpádom. Ibaže písomné pramene z 13. až 15. storočia o hrade mlčia. Nikto nevie odpovedať na otázku, či po skončení tatárskeho nebezpečenstva hrad ostal úplne opustený, alebo či jednoducho v tomto období nestal za písomnú zmienku. Po jednej z najznámejších bitiek, bitke pri Moháči, sa hrad Sitno i majetok s ním súvisiaci dostali do rúk Melichera Balašu, ktorý sa stal členom skupiny lúpežných rytierov, proti ktorým zakročilo cisárske vojsko. Úspešne, dokonca až tak úspešne, že vojaci mali príkaz hrad zboriť. Nestalo sa. Hrad zachránili, nakoľko ho potrebovali chrániť ostatné svetoslovenské banské mestá a poloha hradu bola na ideálnym miestom. Od roku 1564 na ňom fungovalo signálne zariadenie, ktoré sprostredkovalo prenos informácií o pohybe tureckých vojsk. V roku 1548 si na neho začali brúsiť zuby kráľ Ferdinand II. Habsburský a vyslali silné vojsko. Obrancovia rýchlo pochopili, že nemajú dostatočnú silu ubrániť sa a tak sa začali dohadovať. Hrad padol do rúk Habsburga, Melicher Balaša kapituloval a ušiel zo Sitna. V roku 1703 sa ho zmocnili Rákociho Kuruci a pri ústupe ho o 7 rokov neskôr zničili. V 18. storočí hrad Sitno zanikol po veľkom požiari, ktorý ho vážne poškodil. Po tejto udalosti ho definitívne opustili jeho obyvatelia a hrad už nebol obnovený. Odvtedy začal chátrať a časom sa z neho stala len zrúcanina, ktorá dodnes stojí ako tichý svedok dávnych čias. Hrad postupne pohltil les, no jeho múry, základy a poloha stále priťahujú turistov, aj milovníkov histórie. Sitno ponúka pozoruhodné až rozprávkové výhľady na Kremnické vrchy, Vtáčnik, Tribeč, Inovec, Zobor a Javorie. Pri dobrej viditeľnosti dokonca aj na Vepor, Poľanu, Stolicu, Veľkú Fatru, Maďarskú Fatru a vzdialené vrchy Nízkych Tatier. Sitno je od roku 1951 prírodnou rezerváciou európskeho významu s výmerou 93,68 hektára. Okrem brál so svojskou flórou a faunou sú tu chránené porasty pralesného charakteru. Názov vrchu pravdepodobne pochádza od rastlín z čelade tráv. Výrazom sítie alebo sitina sa označuje istý druh trávy, ktorá rastie na močaristých miestach. Také v minulosti mohli byť napríklad aj na Tatárskej lúke. S močariskami sa spája nebezpečenstvo prechodu cez ne. Močarina je totiž diabolské územie, akoby brána do zradného podsvetia či priamo do pekla. Preto sa výraz Sitno v historickej slovenčine zaužíval ako synonymum slova peklo.
Sitno nie je len vrch. Je to miesto, kde sa prelína história s legendou, kde kamene šepkajú príbehy a ticho má svoju vlastnú váhu. Možno tam raz pocítiš zvláštny chlad, možno začuješ hlas z diaľky, alebo len uvidíš kamenný val a pocítiš, že nie si celkom sám. Pre nikoho je Sitno len výlet, pre iného brana do niečoho, čo nechápe. A čo ty? Veríš legendám? Alebo čakáš, kým sa prebudia?